Elektrické vozidlá sú ústredným púkom budúcnosti nízkohlíkovej dopravy, ale potrebujú niečo, čo sa často prehliada. Infraštruktúra. V tomto videu skúmame, čo nabíjanie elektrických vozidiel skutočne zahŕňa, kde funguje a čo to znamená pre rovnosť, mestský priestor, energetické systémy. Existujú 3 hlavné typy nabíjačiek. Základné zásuvky doma sú pomalé, niekedy potrebujú 30 hodín na úplné nabitie. Štandardné verejné nabíjačky trvajú 4 až 8 hodín. Rýchle nabíjačky zvládnu prácu za menej ako 30 minút, ale odoberajú obrovské množstvo energie zo siete. Väčšina ľudí si nabíja vozidlo doma alebo v práci, ale verejné stanice sú nevyhnutné pre nájomníkov, dochádzajúcich a každého, kto nemá prístup. Elektrické vozidlá sa nepripájajú len do steny, keď sa dobíjajú z mestskej elektrickej siete. Ak nabíja súčasne príliš veľa ľudí, môže to preťažiť miestne systémy. Inteligentné nabíjanie, like systémy, ktoré oneskorujú alebo rozvrhové nabíjanie na základe dopytu v sieti, sú jedným zo spôsobov, ako sa vyhnúť výpadkom prúdu a efektívnejšie využívať obnoviteľnú energiu. V mnohých mestách je verejné nabíjanie nerovnomerné. Väčšina nabíjačiek je inštalovaná v bohatších centrálnych štvrtiach, zatiaľ čo v oblastiach s nízkymi príjmami alebo vonkajších prímestských oblastiach často chýbajú, aj keď ľudia na týchto miestach sa s väčšou pravdepodobnosťou spoliehajú na auto. Ak sa to nebude riešiť, riskujeme, že vytvorenie nového druhu dopravnej nerovnosti. Testuje sa nová technológia. Niektoré autá teraz môžu ukladať elektrinu a vracať ju do siete, fungujú ako mobilné batérie. Solárne nabíjačky sa objavujú v školách a nákupných centrách. A aplikácie pomáhajú vodičom nájsť, rezervovať a zaplatiť za nabíjanie. Tieto systémy sú sľubné, ale stále potrebujú reguláciu, dôveru a financovanie, aby sa rozšírili. Nabíjacie stanice potrebujú priestor, a v mestách je priestor obmedzený. Táto nabíjačka môže nahradiť strom, cyklistický pruh alebo miesto na sedenie. Dobré plánovanie vyvažuje tieto potreby. Zlé plánovanie uprednostňuje autá, dokonca aj elektrické, na úkor pešej dostupnosti a verejného života. Pre pedagógov je infraštruktúra nabíjania elektrických vozidiel spôsobom, ako preskúmať, ako sa systémy prekrývajú, energia, mobilita, využívanie pôdy a sociálna spravodlivosť. Sú to problémy reálneho sveta so skutočnými záujmami, nie teoretické cvičenia. Nabíjacia infraštruktúra je nevyhnutná, ale je aj komplikovaná. Mení spôsob, akým používame ulice, kto má prístup a ako sa mestá vyvíjajú. Našou úlohou ako pedagógov je preskúmať túto zložitosť a pomôcť študentom pýtať sa nielen na to, ako veci fungujú, ale aj na to, pre koho pracujú. Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.